Nepaluj ešte. Neboj. Tak to daj, no. Zasvietam tomu. Nedaj. Tak to Kurva, bude pokrúkaj to všetko, vidno. dobre? Môžem? Nerob. Poď. Prečo dávaš, tak daj na široko. Na široko, daj. Nálež na to. Nestoj na... Nálež na to. Kurva, však ani takto nestojí. Do tej To díry. nebude stať, volá čo... Daj do tej díry. Do díry budem dávať do piči. Kde chceš dávať, keď je do díry? Kurva, autobus, rýchlo! Kurva, rýchlo! No, rýchlo. Keď rozjebe, no. Ešte! Ešte do piči! Ešte! Už je neskoro, hej. Dávaj, dávaj, dávaj! No. Majte sa, chlapci. Čau. Čau. No. Do piči. Kurva, daj to do ruku. Tam je do piči, čo to máš za hovorím? Kurva, ja chlapám. Ja svojím do piči. Ako to chytilo. Počkaj, ty kokot. Do piči to tvoj.